Keď nemáte možnosť mať auto dať v garáži alebo pod prístrežkom a takto vám sneží, no tak vám treba metličku na sneh. No, lenže čo keď zistíte, že ju máte v takomto, alebo možno azda aj v takomto stave. Čiže toto je skôr na poškrábanie laku. Bolo by dobre zauvažovať nad kúpou novej a tá nová by mohla vyzerať práve takto. Čiže metlička na sneh, gumová stierka na okná, nástavec na predĺženie akčného rádiusu. No a z druhej strany môžete takto pripnúť škrabku na ľad. Čo sa mi veľmi páči, že tá metlička na sneh tu má klb a vy si viete urobiť ten smer odhrnovania k sebe, ale aj na bok, keď na strechu idete, alebo na okno. No a ako taký bonus môžete tento nástavec, tú metličku, vymeniť za lopatu. No a potom, keď dáte v záveji zapadnete, tak sa môžete odhrabať. To sa mi veľmi páči.